Je tu ďalší diel série Code Combat Junior. Čakajú ma tu momentálne dva posledné levely v tomto svete. Máme urobený prvý cyklus, ktorý sa opakuje dvakrát. A sa tu opakuje tento vzor. Nahor, doprava dvakrát, nadol, doprava dvakrát. Keď sa na to pozrieme, táto krivka a táto krivka sú rovnaké, takže sa môže opakovať. Musím sa presunúť nahor, už som mimo cyklu, preto začínam od začiatku. Keby som to chcel do cyklu, tak to dám sem, lenže to by bola blbosť. To by vždycky po prejdení tohto vzoru išlo sa 5 krát nahor, aj cez vodu. To nie je možné, takže až keď cyklus skončí, až potom idem nahor. Preto to dávam od kraja. To sa vykoná iba raz. Iba raz chcem ísť nahor 5 krát. Dojdem sem a idem na nový cyklus. Stlačím F-ko. Chcem to mať opakovanie 1, 2, 3, 4 krát. Takže dám tam 4. Mohol by som dať kľudne 0, čiarka 4 alebo 1, 5. Aj to by robilo 4 krát, pretože to koncové číslo sa nebere. Premena nadobúda hodnotu 0, 1, 2, 3. To sú celkovo 4 hodnoty, 4 opakovania. Takže pôjdeme na skôr doľava. Sme tu, pôjdeme nahor. Zoberieme diamant, pôjdeme doľava. Enter. Sme tu a vrátime sa nadol. Musí to byť to odsadenie. Ďaká tomu cyklus for vie, čo má opakovať. Opakuje iba to, pred čím je odsadenie. Nadol. Malo by to byť. Vyskúšame to. Koniec prvého cyklu. Môžeme sledovať čipky, že naozaj to opakuje. Teraz raz ideme nahor, preto je to od kraja a ideme opakovať 4 krát. Doľava, nahor, doľava, nadol. Druhé opakovanie. Tretie. A teraz začína štvrté. To nás dovedie až do cieľa. Posledný level, čakal som niečo viacej, ale to skončilo na 80. Takže for, opakuj, má životov 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 asi, takže tam dáme až 7, nadol nepôjdeme, budeme z tej diaľky strieľať, takže nadol. Takto by to malo byť. A toto je ten posledný level. A tu už máme aj podmienku. If, ak. Je tu dokonca nejaký luk, pozri sa. Pozerá sa na objekty alebo nepriateľov. Pozerať sa môžeme nahor, nadol, ľavo, vpravo. Vidíme na jednu alebo viacej štvorčekov. Tak ak sa pozrieme na 5 štvorčekov asi vyššie, ak tam bude nepriateľ, tak na neho vystrelíme. Tu máme ak inak. Takže opakovať 3 krát. Tu si vytvoríme premennú kto. Tu premennú môžeme si nazvať aj po slovensky, ak chceme. Dám tam, že kto. Ak kto.
Poľuj sa nadol opäť. 1, 2, 3, 4. Tu možno, že vidí aj sem, aj sem, aj sem, aj sem. Až do vzdialenosti 5. Kto pozri sa nadol. A to strašne nadol nepozerám. Sa len tú premennú pripravím. A výsledok toho, čo tam uvidím, si uložím do premennej kto. Lebo toto nám vracia čo? Ešte raz. Máme to, sa tam dostane myšo, musím to povedať takto bez myši. Tam máme úplne na spodu, že return zvracia. Vracia string, to je reťazec, napríklad dvere. Alebo null, ak tam nič nie je. Dobre. A keď je nepriateľ, vracia nám to reťazec nepriateľa. Takže toto musím premenovať tiež, ja som to nazval kto. A kto sa rovná nepriateľ. Takže pôjdeme doprava. A kto? To je obsah tej premennej. Keď sa pozrieme nadol, je nepriateľ, tak čo? Ale aj tak sa mi to zdá dosť. Ten program zavádzajúci, tak najskôr musíme vysceliť na tohto. A až potom sa presunúť doprava. To, že či nám vráti toho nepriateľa, že či ho bude vidieť aj cez tú bombu. Lebo tu nám nevráti nepriateľa, neviem čo nám vráti priateľa. To nie je napísané. Máme, že iba enemy, ona že nám vráti sliepka. Nemám si to ako vytlačiť, zistiť obsah tej premennej. Takže hneď využijeme to na začiatku, takže toto presunieme na iné miesto. Sa pozrieme nadol, ak je to nepriateľ, tak vystrelíme. Aj to if je rovnako odsadené ako for opakovanie. Takže máme prvé odsadenie a v tom odsadení ďalšie odsadenie. Pretože aj if, ak musí vedieť, čo má robiť, kde má skončiť. Tu hovoríme, ak vidíme nepriateľa, tak vystrelíme smerom nadol. Nepriateľa sú iba nadol. A vystrelíme nadol a presunieme sa ďalej. To sa budeme presovať vždy. Bez ohľadu na to, či vidíme nepriateľa, alebo nevidíme. Keby som dal takto, že chod doprava, tak doprava by šiel iba vtedy, keď vidí nepriateľa, lebo je to odsadené. Lenže ja chcem ísť doprava vždy, pokiaľ mám to opakovanie trikrát. Lenže trikrát to je málo. Ešte to budem musieť zväčšiť. Chcem sa vrátiť až sem. Dám shift a tabulátor, tým sa vraciam naspäť. A 3 sme len tu. 4, 5, 6, 7. 7 krát to bude treba. Môžeme 0 vyhodiť. 7. Takže si to ešte zopakujeme. Budeme opakovať 7 krát. Do premennej kto si uložíme to, čo vidíme smerom nadol. Pozeráme až na 5. To je podľa mňa až príliš veľa. 1, 2, 3, 4. A nám štáti štvorka. Uvidíme. Vyskúšame to so štvorkou. Ak to, kto uvidíme, je nepriateľ, tak vyselíme. Ak tam nebude nepriateľ, nerobíme nič. Ale v každom prípade vždy pôjdeme doprava. Skúška.
Dobre. Na slepku nestrieľame, to je náš kamarát. Vidíme nepriateľa. Koľko to bolo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nepriateľa by sme mali vidieť, tak prečo nevystrelil posledný krát? Ale... Dobre, tak dáme tam osmičku teda. To by mohla byť jediná chyba. Že nezisťujeme, či je nepriateľa nadol. Tak, 8 krát to stačilo. Uvidíme, či bude ešte nejaké upevňujúce cvičenie, alebo už končíme. Je. Takže shutdown to je jednoduché. To je toto. Takže for. Koľko sme napočítali tých 1, 2, 3, 4, 5, 7 krát. Nepôjdeme nahor, ale vystrelíme nahor. Dobre, malo by to byť. Pokiaľ príde ku nám, tak by mal zomrieť. Takže máme všetko urobené. 82. Momentálne sme na konci, ale je tu ešte plno voľného miesta, takže sa máme na čo tešiť.